Dobrý deň. Tu je video, ako vyzeral jedálniček nášho syna v stredu, bez lepku, kazeínu, soje, rafinovaného cukru, umelých sladidiel, dochucovadiel a ďalšej chémie. V článku na našej stránke uvádzame aj recepty na prípravu jedál. Raňajky, obed aj večera sa dá tam, kde je to potrebné úpravou alebo vylúčením nežiaducich potravinových zložiek, upraviť tak, aby vyhovovali zásadám GAPS diety a palov diety. My ich udávame podľa toho, ako ich v súčasnosti najviac obľubuje náš syn. Takže, čo jedol náš syn v stredu? Na raňajky mal pohánkový chlebík s alzan maslom, mrkvu, papriku bielu, papriku červenú, paradajku, kaleráb, uhorku, špenát, karfiol. Na obed mal polievku, vývar z kostí a zeleninu s mäsom na prírodno. Na večeru mal cícer s mangom s pohánkovými chlebíkmi. Viac informácií vrátane receptov nájdete na našom blogu riešenia pre autizmus.sk. Prajeme vám pekný deň.